Príprava na Bielu noc je v plnom prúde. Čaká nás naozaj magická noc. Boli sme spoločne s organizátormi si prejsť celé mesto, všetky veci, ktoré budú svietiť, blikať, všetky umelecké diela a máte sa na čo tešiť. Nádherné, že? A toto je len jedna z mnohých inštalácií po našom meste. Verejné priestory, kultúrpark, kunsthalle, galérie, múzea, tam všade môžete vidieť Bielu noc. Je pred nami 14. ročník. Treba si povedať, že Biela noc vzniká v Košiciach a všetci, včítane Bratislavy, ju jednoducho od nás postupne odkopírovali. Našou úlohou je, aby sme tento projekt v Košiciach zachovali a postupne začali uvažovať, čím bude 15. ročník výnimočný.